Takže tu je druhý zápas. Markusek, rozhodca. Piataci versus siedmaci. Piataci v rozlišovačkách. Tak a ideme na to. Siedmaci majú puk. Jožko. Pozerajme sa na zápas. Prenos kamery. No, daj im. Siedmaci v útoku. Dobrý obratca. Gól! Ideš! Jožko v ružových topách nožkách dal gól. Tam je, hviezda. Vynikajúci začiatok zápasu. Vynikajúci začiatok. Bomba. Piataci hrajú svoj prvý zápas v živote na turnaji. A prehrávajú. A po 10 sekundách prehrávajú. Siedmaci tiež majú na to, ale aj piataci. Totiž piataci chodia na florbal. A siedmaci sú zase o 2 roky väčší. Tak. Hej! Číňan Samsung dal gól, neviem jak sa volá. Z bolky ihriska. To je veľmi šupácky bránkar. Kun. Na polovicu 2-0. vystrelá. Hej. Nakameruj rozhodcu. Nakameruj ho. Tu je rozhodca. Pískaj! Pozri. Tak nebuď. Dobre. Tak lúčime sa. Siedmaci to majú vyhrať, to je jasné. Tak je to jasné. pozdrav.